Život v krajine, na ktorej hospodári človek, doviedol mnohé živočíšne druhy na pokraj vyhynutia. Jedným z nich je aj klenot európskych nížin, orol kráľovský. Tento dravec patrí dnes medzi celosvetovo ohrozené druhy a je najohrozenejším orlom v Európe. Životaschopná európska populácia týchto vtákov žije už iba v Panónskej nížine. Posledným útočiskom orlov kráľovských na starom kontinente je Maďarsko a Slovensko. Na rozdiel od svojho príbuzného orla skalného, ktorý je obyvateľom horských výšin, orol kráľovský žije na nížinách. Jeho biotopom je husto zaľudnená, poľnohospodársky intenzívne využívaná nížinná krajina. Preto nás zaujímalo, aké inštinkty pomáhajú orlom kráľovským prežiť v tomto náročnom, ľuďmi premenenom životnom prostredí. Orly kráľovské si hniezda stavajú v nevysokých vrchoch, ktoré lemujú Panónskú nížinu. Na slnečnom svahu si vyberú mohutný strom a jeho korunu vyzdobia svojím hniezdom. Hniezdo používajú mnoho rokov a každoročne ho pristavujú. Ak nie sú na blízku vrchy, orly hniezdia uprostred polí, vo vetrolamoch alebo na okrajoch lužných lesov. Niekedy nájdeme orlie hniezdo aj na veľmi frekventovanom mieste, napríklad neďaleko diaľnice. Orly kráľovské sú relatívne menej citlivé na dopravné prostriedky a poľnohospodársku techniku. Sú ale krajne plaché a opatrné pred človekom. V čase hniezdenia sme navštevovali dve hniezda. Jedno bolo na dube, druhé sa ukrývalo na borovici. Obe hniezda ožili koncom zimy. Už na svítaní lákali samce svoje partnerky k milostným hrám. Bol svadobný čas a čas stavania hniezda. Orly kráľovské si stavajú hniezdo v ranných a dopoludnejších hodinách. Spoločne naň nosia konáre a zapletajú ich do hniezda. Skôr ako zvony odzvonia poludnie, hniezdna aktivita orlov ustane. Orly odletia do nížiny na lov. Obyčajne v druhej polovici marca orlica do hniezdnej kotlinky znesie najčastejšie dve vajcia a od hniezda sa už ani nevzdiali. Nasadne na násadu.
Samica sedí na násade 45 dní. Samec v tom čase loví a nosí orlici potravu. Korisť jej neodovzdáva na hniezde, ale na tichom, odľahnom mieste zvanom trhanisko. Neraz býva toto miesto aj niekoľko 100 metrov od hniezdného stromu, ale orly z neho vždy dobre vidia do hniezda a do hniezdného okolia. Keď samec odovzdá potravu samici, odletí z trhaniska a letí na hniezdo, aby vystriedal orlicu v sedení. Na násade sedí dovtedy, kým sa orlica nevráti k materským povinnostiam. Po zjedení koristi sa samica chvíľu slní na trhanisku, čoskoro ale zaletí na neďaleký strom. Tu zvyčajne otrhne zelenú halúsku a na hniezdo sa vráti aj s ratolesťou, ktorú uloží do hniezdnej výstelky. V tom ale zbadá pri hniezde akýsi pohyb. Či ho spôsobí zviera, či človek, orlica okamžite zbystrí pozornosť. S návratom na hniezdo aj s trhaním halúsky počká. Je opatrná. Najprv jastrí a dôkladne skúma okolie hniezda. Až keď sa ubezpečí, že pohyb nie je nebezpečný ani pre ňu, ani pre násadu, otrhne halúsku a vráti sa na hniezdo, aby na ňom vystriedala samca. Okolitý les a hniezdny strom sa už zazelenali. Nebude dlho trvať a na hniezde sa zjavia mláďatá. Orlica je vzornou matkou. Kým sú mláďatá malé, od hniezda sa prakticky nevzdialuje. Na hniezde chráni, krmi a zohrieva bezmocné orlíča. Častejšie ale bezmocné orlíčatá. Počet mláďat pri tomto orlom druhu je vyšší ako u iných orlov. Orly kráľovské vyvádzajú z hniezda spravidla 2, nezriedka aj 3 mláďatá. Do náročného biotopu vychovávajú a vyvádzajú čo najvyšší počet mláďat. Aj tým zvyšujú šance na prežitie druhu. Živočíchy vytvárajú páry, aby sa mohli rozmnožovať. Táto základná funkcia páru prirodzene platí aj pre orly kráľovské. Navyše páry týchto vtákov sú trvalé. To znamená, že párový vzťah orlov kráľovských trvá počas celého života.
Orly kráľovské si nového partnera hľadajú, až keď ich životný partner uhynie. Najväčšej záťaži je párový vzťah orlov kráľovských vystavený paradoxne práve počas hniezdenia. Vtedy samec loví a nosí korisť samici a potomkom. Samica zasa sedí na násade a stará sa o bezmocné mláďa, respektíve mláďatá. Orly sú v tomto období veľmi málo spolu. Jeden partner trávi čas na loviskách, druhý člen páru sa nehne od hniezda. A takýto obrázok spoločnej poobedňajšej siesty je v čase hniezdenia naozaj zriedkavosťou. Aby sa párový vzťah orlov v tomto čase nerozpadol a nenarušil, orly si svoj zväzok posilňujú. Utužujú si ho tým, že sa v čase hniezdenia denne pária. Ide o pohlavný styk, ktorý nemá nič spoločné s plodením potomstva. Orlí pár kopuláciami odbúrava stres, ktorý im prináša odlúčenie od partnera a vyčerpávajúca starostlivosť o mláďatá. Je to párenie, ktoré prinavracia fyzickú blízkosť a rovnováhu do života orlov. V párovom vzťahu orlov vládne matriarchát. Samica je dominantnou predstaviteľkou druhu. Aj rastom je o poznanie väčšia ako samec, aj s väčšou vervou ochraňuje hniezdisko a loviská, aj loví väčšiu korisť. Ale orlicina dominancia a agresivita sa nikdy neobracia proti slabšej polovici páru. Párový vzťah týchto dravcov je taký bohatý, že sa do ňoho vojde dravosť i vzájomná podpora a pomoc. Orly prestávajú párením utužovať svoj vzťah, až keď sú mláďatá veľké a potravu im musia zháňať obaja rodičia. Vtedy začnú orly loviť opäť spoločne. A práve pri spoločnom love možno pozorovať iný, hádam ešte neobvyklejší životný prejav, ktorým orly obohacujú svoj párový vzťah. Ak orlica pri spoločnom love uloví korisť, čoskoro sa pri nej objaví samec a ona, dominantná predstaviteľka druhu, skôr ako sa začne sítiť, najprv nakrmí svojho životného partnera. Doteraz nikto nenafilmoval toto správanie. Toto sú prvé filmové zábery, na ktorých samica orla kráľovského krmí samca svoj pár. V júni majú mláďatá vyše mesiaca. Orlica sa zdržuje na hniezde už iba počas krmenia a v čase poludnejšej páľavy, keď treba urobiť mláďatám tieň. Zvyšok svojho času venuje teraz aj ona lovu a obstarávaniu obživy. Ako sa vlky organizujú do svorky, ako sa havrany spolčujú do krdľa, tak sa orly kráľovské organizujú do párov a používajú párový vzťah nielen na hniezdenie a na reprodukciu svojho druhu, ale aj na úspešné zvládnutie ostatných životných úloh.
Najnápadnejšie na týchto vtákoch je, že sú prakticky stále spolu, v páre. V páre lovia, v páre zimujú a vo dvojici aj bránia svoje teritorium pred votrelcami. Ak zbadáte v prírode orla kráľovského, môžete si byť istí, že jeho pár je niekde na blízku. Orly kráľovské používajú svoj párový vzťah aj pri iných životných funkciách, nielen pri rozmnožovaní druhu. Hlavným loveckým zmyslom orlov je zrak. Zrakový orgán orla kráľovského, ale aj ostatných orlov je úžasným prírodným výtvorom. To, čo človek uzrie zo vzdialenosti 100 metrov, to orol kráľovský vidí z 3 kilometrov. Orly kráľovské používajú dve lovecké metódy. Pretože vedia výborne využívať stúpavé vzdušné prúdy, pri prvom spôsobe lovu plachtia vo vzduchu, prehľadávajú polia z výšky a strmhlav sa vrhajú na korisť. Najčastejšie lovia chrčky. Chrček poľný je ich hlavnou potravou. Druhým spôsobom lovu je postriežka. Orol si sadne na vrchol stromu a odtiaľ striehne na korisť. Pri útoku sa snaží nízkym letom korisť prekvapiť, dostihnúť a ukoristiť. Túto stratégiu používajú orly ráno a predpoludním, kým sa povetrie neprehreje a vzdušné prúdy nezačnú stúpať.
prvej polovici júla sú mláďatá už veľké. Stratili páperie a operili sa do šatu mladých orlov. Toto operenie budú nosiť 5 rokov, až potom preperia do farieb dospelých vtákov. Mladé orly nastavujú svoje krídla závanom júlového vetra. Pár dní pred vyletením z hniezda usilovne trénujú a pripravujú sa na prvý let. Mláďatá už trhajú korisť a žerú bez rodičovskej pomoci. Orlica ich už nekrmí. Všetko, čo staré orly v tomto čase ulovia, skončí na hniezde pri mladých orloch. Hoci sú mladé orly súrodencami, podporný párový vzťah, aký majú ich rodičia, im chýba. Aj preto delenie koristi za každým sprevádza nemalá dávka agresivity. Chvíľu trvá, kým sa bojovné mláďatá upokoja a pustia do svojho v boji nadobudnutého podielu z koristi. Až keď sú mláďatá síte, sadne matka na hniezdo a dojedá zvyšky, čo potomkovia zanechali. Ak si síty potomok ešte pýta jesť, orlica okamžite zabudne na svoj hlad a začne mladého orla krmiť. Orly utišujú hlad mláďat vždy prednostne, aj za cenu hladovania starých vtákov. Mladé orly onedlho opustia hniezdo. Istý čas ešte pobudnú na stromoch hniezdného svahu. Ale nebude dlho trvať a krídla ich odnesú do nížiny. Tam, uprostred polí, sa od rodičov naučia loviť a koncom jesene začnú samostatný život. Hniezdo je prázdne. Ale orlí pár neochabuje v starostlivosti o mladých orlov. Na nížine učí potomkov lietať a loviť. Orlí pár robí, čo môže, aby prežil v prostredí, ktorého zákony určuje človek. Preto na prázdnom hniezde zostáva iba zodpovednosť za prežitie týchto nádherných vtákov. Je to naša zodpovednosť, nás, ľudí.